Dovolte mi, aby som medzi nami srdečne privítala a predstavila vám vzácnych hostí. Srdečne medzi nami vítam pána inžiniera Mariana Lechu, kandidáta vied, prezidenta Slovenského volebného zväzu. Vítam medzi nami pána doktora Imricha Šu, riaditeľa kancelárie Slovenského volebného zväzu. Doktora Václava Šušana, kandidáta vied, starostca Čerčanica. Obzvlášť medzi nami vítam nášho milých a vzácnych hostí zahraničí, magistra Ježiša Diela, vedúceho delegácie Poľského zväzu lovieckeho, pána Petra Krčmára, predsedu okresného mysliveckého spolku Stravy,
Zochlana do Šťanice. V tejto chvíli by som chcela poprosiť o slávnostný príhovor a zároveň oficiálne otvorenie či zahájenie, ako hovoria poľovníci, Dňa svätého Huberta, prezidenta Slovenského poľovníckeho zväzu, pána inžiniera Mariana. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážení a milí priatelia prírody a poľovníctva, predovšetkým mi dovolte, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal v mene celej slovenskej poľovníckej rodiny. Obzvlášť mňa teší, že prichádza na tieto pekné hubertovské dni do svojho rodného kraja, pretože môj nevedel sa sa veľmi rád vraciam. A ešte viac ma teší, že je tejto príležitosti, kedy si spolu znova vycítime odkaz svätého Huberta, pretože svetohubertovská legenda je jednou z najuznávanejších nielen u nás na Slovensku, ale v celej Európe. A dnešné dianie je jedným z mnohých pramienkov, ktoré sa spájajú v celoslovenskom ruchu, rovnako prebieha v susedných krajinách. A ja môžem s potešením oznámiť, že tento rok som mal možnosť reprezentovať slovenskú poľovnícku rodinu na oslavách svätého Huberta v mestečku Svätý Hubert v belgických Ardenách, kde omšu slúžiaci biskup poslal požehnanie všetkým poľovníkom a priateľom prírody v celej Európe, ktoré by som chcel týmto zároveň pomočiť. Mnohí si kladú otázku, prečo táto tradícia má takú silu. Pre nás je to aj preto, pretože poľovníci a priatelia prírody nedemonštrujú len svoju obetavosť, silu, obratnosť, ale vedia kultúrne demonštrovať aj úctu k prírode a pokoru pred Bohom, ktorý ju pre nás stvoril. Chcel by som vám všetkým popriať veľmi príjemný deň, aby sme sa z dnešných svetohubertovských oslav všetci tešili a tomu i v budúcnosti Kysuckej celej slovenskej prírody a poľovníctvu prevolávam dar. Týmto považujem dnešné svetohubertovské dni za otvorené. Ďakujem za pozornosť.
pôjde, no uvidíme, no. Lenka, kamera, klapka. No. A teraz už medzi nami srdečne vítam pána Jana Kohníka. A páči, poďme na pódium, aby nás každý videl. Dobrý deň, vítajte medzi nami. Takže, vážení priatelia, pokúsim sa vám priblížiť atmosféru septembrových dní a chladných nocí, kedy to v horách, či už na Kysuciach, alebo aj u nás v Povazkom Vínovci riek. A pokúsim sa vám priblížiť určite životné pochody pri Jelenej Ruji. Ako prvé predvediem hlas mladého jelena, ktorý hľadá jelenice. Potom sa pokúsim napodobniť starého jelena, hľadajúceho jelenice, jelenia, ktorý ovláda čriedu jelení, a nakoniec to budú také impozantné výzvy na súboj, alebo také meranie sa hlasu jeleňov, lebo oni nie vždy sa bijú, ale oni sa takto akoby slovne najprv na sebe imponujú a v súboju dochádza, až keď sú ozaj sebe rovní, až potom dochádza k súboju. Po väčšine vždy sa to obíde tou hlasovou diskusiou. Tak mi vydali dneska, tak máme trochu do... O 13. hodine je realita konstrukcia, je tomu jazdu a zároveň vás pozveme na vylosovanie kontroly na úložnou. Vyhlásime aj najúčnejší
Pojde, čo? Miesta dosť. Poď mladý, čo stojí? Šéfka. Dopredu. Najmä tí menší dopredu, ešte Si aj tí, čo semky škrobali, nielen tí, čo varia. Kde sa pripravuje spoločná polovačka na diviačiu zver. Pripravilo ju pre vás polovné združenie Kremienok z Poviny. Pomaličku chvíľu začíname. Ďakujem. Počúvajte, na rozkazy pozor dajte. Začiatok spoločnej polovačky je vždy slávnostný. Nastúpi sa tak, že na čele stojí polovný hospodár, štatutárny zástupca revízor a vedúci televu nastúpeného útvaru alebo na krídle. Predstavenie vedúcich strelcov a honcov. Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, vážení priatelia polovníci. Dovolte mi, aby som vás v mene svojom a v mene polovníckeho združenia Kremienok Povina privítal na dnešnej akcii polovníckej. Bude to názorná ukážka lovu na diviaciu zver, tzv. spoločnej polovačky. Vedúcich honcov si hlasím, že je nastúpených 6 honcov, 4 polovne upotrebiteľné psy, západosibírska lajka, 2 hrubosrdské jazvečíky a 1 slovenský kokot. Ďakujem. Vážení priatelia, oboznámim vás s regulami polovníckeho združenia Kremienok Povina, prijaté v roku pána 2004, podpísané predsedom polovníckeho združenia Kremienok Povina. Týmto sa nás známo zdáva, že každý polovník či host v revíri našom sa týmito regulami, polovníckou etikou, latinou a zákonmi polovníkov riadiť má. Ústroj polovníka musí byť polovnícka, farba zelená či hnedá, zákon vraví, a na pokrývku nezabudnúť hlavy. Zbraň svoju či záver v polohe také maj, že by bezpečnosť druhých neohrozil si a tiež i svoje. Poľovníčka žena vždy prednosť vo všetkom má. Nech posnaží sa ako prvá, veď medzi nami je to dáma. Alkohol a rôzne destiláty iné používať možno, povedané v poľovníckej reči
až po otrubení na poslednej leči. Pri love spúšť flinty svojej polovník len vtedy stlačí, keď vidiac zver jasne a len tu, čo hospodár v pôvodnej mal reči. Ak vidia zver zakrádať sa k susedovi, nechaj. Nebuďme nažraní a čakaj.